Výhľad na Zobor. Z veľkej terasy. Ak by sa vám ešte malilo, kľudne prihoďte aj balkón s výstupom z obývacej časti, prepojenej s kuchyňou. Kde? Priamo v Nitre na Hornočermánskej ulici, v tichej jednosmernej uličke medzi rodinnými domami a predsa len náskok do pulzujúceho centra mesta, kde sa dostanete autom či verejnou dopravou zo zastávky Golianova, kde vás autobus číslo 2, 4 a 6 odvezú priamo k vášmu cieľu v Nitre. Pýtate sa, kde budete parkovať pri neustále sa zvyšujúcich sa požiadavkách na riešenie výziev s parkovaním v mestách? Tento problém vy môžete hodiť za hlavu, keďže k vášmu budúcemu bytu získate aj vlastné vonkajšie parkovacie státie, ktoré je už zahrnuté v cene. Váš nový domov vám bude robiť radosť aj vďaka skvelej dispozícii, kde moderné prvky idú ruka v ruke s komfortom a modernou funkčnosťou. Váš budúci byt sa naviac orientuje do vnútronádvoria domu a to je pre vás alebo vašich nájomníkov garantom absolútneho súkromia. Len si to predstavte. Máte celý víkend pre seba či pre svoju polovičku. Zobudíte sa, kedy vy budete chcieť. Pripravíte výborné raňajky a spolu s rozvodniavajúcou kávou ich vezmete na terasu, na ktorej si môžete začať časom pestovať aj vlastnú záhradku s drobným ovocím, zeleninou, bylinkami či kvetmi. Byt sa nachádza na prvom poschodí rodinného domu a skutočnou výhodou je, že vás nikto nebude cez víkend budiť dupotmi nad hlavou. Kto nezažil, nepochopí. Cyklotrasa za rohom poteší všetkých milovníkov outdoor športovania. Vychutnajte si skvelé bistrá, kaviarne, alebo si dajte chutnú pizzu pod borinou, keď sa vám zrovna nechce váriť. Zásoby potravín hravo doplníte v nedalekých potravinách podľa vlastného výberu. Ideálny štartovací byt pre zamilovaný tandem, pre samostatné jednotky bez väčších záväzkov, pre investorov a ich nájomcov, či ako nový štart pre tých, ktorí potrebujú začať vo svojom živote odznova. Viac o tomto byte nájdete na mojom webe. Dovidenia pri príjemnom občerstvení na obhliadke tohto výnimočne sympatického bytu.